Juraj dnes večer polemizoval o tom, či vede a medicíne môže konkurovať umenie, ale ja by som v tejto chvíli tento spor rada urovnala, pretože prvá mimoriadna cena patrí práve umelcovi. Dovolte mi pozvať na javisko speváčku Celeste Buckingham a predsedu poroty v kategórii divadlo a audiovizuálne umenie, generálneho riaditeľa RTVS, pána Václava Miku. Dobrý večer, prajem, ešte raz. Krásny večer, ctení laureáti, dámy a páni a rodzenia naši televízni diváci. Osobnosť, ktorá si prevezme mimoriadnu cenu, je naozaj mimoriadná. A toho svedkom sme dokonca aj my dvaja. Ja som mal osobne to šťastie, nielen to, že ma inšpiroval v mladosti, v mojich prvých krokoch lásky a poznávania života, ale mal som šancu s ním aj spolupracovať. A Celeste? Ja som nemala tú možnosť s týmto váženým pánom spolupracovať, ale vôbec si ma asi nepamätá, ale ako dieťa bol môj sused. Takže je mi cťou, že dneska sa konečne osobne po tých dlhých rokoch stretneme, aj keď len na chvíľku, aby sme mohli odovzdať cenu tomuto váženému pánovi. A ten pán je... Jožo Ráš! Ďakujem. Díky. No, a je to tu. Ja by som vám všetkým veľmi rád poďakoval, hlavne svojej rodine, svojej kapele, Borisovi, Filanovi a všetkým ľuďom, ktorí ma chápu, ktorí so mnou cítia. A poviem vám jednu vec, že myslím si, že túto cenu som okrem iného dostal aj preto, aby som už skončil, ale ja nekončím. A lúčim sa s vami heslom: dobrí ľudia, majte sa radi a množte sa.